Čaute všetci, vítam vás v ďalšieho videa z hororového Minecraftu. Naposledy, v minulom diele sme skončili tuto, pri tejto diere, neviem čo to je, lenže som tam nešiel, pretože tam bol nejaký zaujímavý divný zvuk a som sa proste zlakol. Čiže najprv by som rovno takto z hurta začal, že by sme išli sem. A potom by sme šli do toho portálu a do toho ďalšieho domu, ktorý sme v minulom diele našli. Snaď ma tentokrát niečo nevydesí. Dobre, vyzerá to celkom zaujímavo stiesneno. Vyzerá, že tu nič nie je. Sú tu aj nejaká kostra. Tam niečo pokračuje, ale aha. Chce sa nám tam ísť? Ale chce. Urobím túto cestičku. A potom vieme utiecť. Toto rozbijem, lebo to sa možno zaseknem v tom. Toto urobíme tu tak viac priestra. Dobre. Čo je toto? Vôbec sa mi to nechce otvoriť. To čo tam vrčí? Počujete to? Nejdem tam. Aha. Ty kokso. Tak toto je reálne zaujímavé. Asi niečo bolo. Kde to som? Aha. Dobre, to ma nezajíma. Čo sa zlakol? Dobre, tam nejdeme. Pane Bože! Dobre, oni sa sami pozabíjajú. Preč! Prestaje to, joj! Dobre, tam asi nič nebolo zaujímavého. Môžeš. Bolo menšie strašidelné. Vyzerá, že tu už nič nie je. Že len tam bola nejaká taká hlavná miestnosť. Ale tam sa mi už nechce ísť. Bol tam hlavne spawner. To by som musel nejako... Dobre. Skoro som to vyťažil. Viem, čo musím spraviť. Musím tam dať všade torčky, nech sa už nespawnujú. Idem na to. Čo? Okej, nejako sa to z nejakého dôvodu zničilo. Ideme sem. Tu je taký safe spot, tu ich nahitujem.
Som sa zlákol. Som sa zlákol tej točky. Dobre. Vyzerá, že toto je... Všetko tu je pozabíjané. Ale nič tu nie je. Aha, česta. Musíme sa uistiť, že či tam náhodou nie je nejaký... Krapka. Aké prekvapenie. Podanie. Aha, golden apple. Máme všetko. No. Dáme ešte teraz dolu. To nebolo až tak ťažké. Tak ja som si akože myslel, že tu niečo viac bude. Je noc, čiže rovno sa tu aj vyspím. Nepotrebujem toto. To bolo celkom pekné, chábe. Myslel som si, že to bude nejaké... Neviem, niečo to bude. Dobre. Všetko vyzerá, že tu je čisté, aj keď ešte je Enderman hentam. Že som sa na neho nepozrel, dobre. No, zatiaľ sa tu síce nič Vička, okej. Zatiaľ sa tu nič nedeje. Je toto už tretí deň a stále som tu nič nevidel. Takže zvuky, dobré zvuky. Herobrine minulé, ale... No. Teda portálisko. Unbreaking plus 5, toto má plus 6, tak to nič. Goldy sa mi šiknú. A zaujíma ma, či aj v Nedri budú tieto príšery, lebo akože neviem, či to aj nejaké príšery sú, lebo zatiaľ tu akože nič nebolo takého. Nie, Golden nie. Dobre. Iron. Počul som dedinčana. Villagera som počul. Dobre, toto je proste takýto ďalší dom. A Kanadet. Kanadet. To je kto? Dobre, máme tu ďalší dom, nastavím si respawn point. Onko to vyzerá čisto. V takomto domčeku sme tu boli, len tu nebol villager. Či neboli? Dobre, nebudeme sa tu moc zdržiavať. Zoberiem potrebné veci, ideme ešte pozrieť sa na povalu. Tu okrem armor standov, najčastí. Môžeme ísť ďalej. Dobre, to je veľmi zaujímavý zvuk, toto, čo tu bolo teraz. Všetko vyzerá čisto, nič tu nie je. Tam sme boli, to je ten opustený dom. Aha, outpost nejaký. Tam ideme, ale zahrám sa na Tarzana, lebo nechce sa mi ísť moc po zemi. Toto je strašné, že tu mi zavadzajú tie piliere. Toto je... OK. Začal, čo tu sme, tak toto tu zablokujem. Tak. Toto vyzerá ako veľmi dobrý dom. Že bývanie by to bolo. No, tu moc nič to nie je. Postel. Peci nič. Takže je to dobrý spot, ale moc toho tu nie je, no. Dobre. To je veľmi zaujímavý zvuk. Ja si čas ísť naspäť dolu.
Počul som kroky? Neviem. Dobre. Počul som kozu. Neviem, či tu niekde je koza. Nebudem klamať, som vystrašený. Ja skočím do tej vody. Čo? Prečo mi nejde pokladať bloky? Aha, ježiš, však tam je toto. Ja som blbý. Čo to bolo? Čo tam bolo? Furt sa za mnou teleportuje, že áno, lebo furt počuje ten zvuk. Neprestane, že nie? On neprestane. Nie, neprestane. Čo mám robiť? Pillager, super, pillagery. On furt je za mnou. Tak poď, čeče. Musím sa na pozrieť, že? Hello? Bože, fuj! Oh. Ako sa ťa zbavím? Tak, Bože! Fuj. Trošku ma desí, že len on sa mi tu spawnuje. Hen tam je tá budova, ale teraz sa mi tam nechce ísť popravde. Postavím si tu takto plošinku, robíme si tu toto, nech mi sem nemôžu liesť pavúci, nejaké hávede. Neviem, všetko možné. Prečkám nos tu, lebo dám si sem síce respawn point. Keby som zomrel. Respawn point, dobre. Dobre, zvuk. Ďalší zvuk. Dobre. Čo to je? Oho! To čo je? Ešte, že som si postavil tú plošinu asi. Čau, kamo. Čau. Jak sa máš? Nejak sa ti to nedarí, čo? No. Nejako si zlyhal, nechcem akože nič. Bože. Furt mi niečo dupe. Furt to bolo hnusné. Nie za... To čo je? Čau. Dupeš. Dobre. Táto vec ďalšia. Idem spať. To zmizlo, hen tam nič nie. Nainštaloval som si jednu vec, ktorá sa volá Xairos Map, World Map. A tuto vlastne môžem vidieť všetkých
všetkých mobov, keď kliknem tab, hej. Napríklad nejaký Bizon, Kahalot, Veil, neviem. Takéto veci. Čiže... Akže ja nebudem používať na také veci ako napríklad hľadanie štruktúr. To sa budem snažiť všetko nájsť sám. Ale keď tu náhodou bude nejaká príšera, že by som vedel, jak sa volá. A toto je nejaký spacák. Dobre, jednu vec máme vyjasnenú. Sú tu aj iné monštra než Herobrine. Len asi sa nemôžu spánovať cez deň. Herobrine bol 2 razy cez deň, čo sa zlakol. Jo, ale to jaký on dáva damage. No. Stále tu nemáme nič, ako môžete vidieť. V tejto celkom šikovnej mape. Asi by som sa išiel pozrieť niekam sem. Tam sme boli, čiže... Kde mám loďku? Ježiš, ja som ju niekde zanechal. A tam je. Ja neviem, či ste si všimli, ale viac a viac sa nám tu zobrazuje Herobrine. Čiže podľa mňa to bude tým, že čím viac dní som strávil v tomto svete, tým viac tých monštier sa bude spánovať. Oho, jaká zrúcanina. Na to sa pozrieme až na druhý deň. Ďalší outpost, pozrite, aha. Idem na toto semo. Tu si urobím takú plošinku. Aha, to čo je? Jaké ohlbované stromy. Redstone torčky, dobre, to je Herobrine. Na 100%. Vystavíme sa sem. A mohli ste vtedy vidieť, ako tá vec sa tu vyšplhala na tento pilier. Tak jak nemohla prejsť cez tieto bloky, čiže ešte som si to sem dal. Čiže to by som urobil znova. Nastavím si sem respawn point znova. Takže sa takto. Tak. Asi by som prečkal túto noc. Zase. Neviem, čo ma zaujíma viac, hento alebo hento. Toto je les. V tom outposte sme už jenom boli. Nič tam moc nebolo, keď tak sa tam pozrieme potom. Viac ma zaujíma... Viac ma zaujíma... Čo sa zlákol? Čo si taký naklonený? Creeper ide. No sme tu. Sme v tomto tu lese. Takom ale divnom lese, tak poviem. Čo je? Tu sú redstone točky. Ako je to divné, nič tu nie je. Prasiatka. Kejvka, na to zabudnite. Nič tu nie je. Tasmanian Devil. To koľko tých devilov tu je? Ideme nahoru, musíme sa pozrieť, čo to je. Zmizlo to. Redstone trošky sú tu pohádzané. To je fakt divné. Nejaká studňa. Divné. To si určite nechám. To možno niečo znamená. No čo je toto? Dá sa. Mám ukáž sviečky.
Aha. Asi tu nie je nič. Ten môj pilier tam. No nič, asi by som toto tu ukončil.